Jedna z prvých otázok, ktorú sa ľudia pýtajú, keď sem prídu prvýkrát, je, že ako majú rozprávať na mikrofón. Tak my vám to teraz ukážeme, že ako by to malo vyzerať, respektíve ako by to nemalo vyzerať. Prvá vec je, áno, nemali by ste hovoriť úplne takto do mikrofónu, hej, byť nacapený a dotýkať sa ho a nemali by ste byť ani takto ďaleko. Ten mikrofón to síce nasníma, ale ak chcete, aby to dobre znelo, tak mali by ste byť na pesť. Na jednu pesť. Hej. To je prvá taká zásada. Potom, keď už teda začnete rozprávať, tak často sa deje, že tí ľudia sa oprú, hej, a začnú rozprávať niekde mimo. Dobre je sa sústrediť stále na ten mikrofón a keď tak si ho potiahnuť, ak máte možnosť, teda nejaké rameno, tak si ho kľudne potiahnite. Ďalšia vec je, že stalo sa už aj to, že si ho chytili ten mikrofón. Nie je to dobré, hej, šuchoce to, proste nechytajte ten mikrofón. No a posledná vec je, to už sú taký, že level 2, keď máte náhodou niekoho vedľa seba a rozprávate na ten mikrofón a vy sa takto otočíte, tak ten hlas sa trošku zmení, ale mali by ste urobiť takéto, že otočíte sa okolo toho mikrofónu. Hej? Čiže hovoríte stále na ten mikrofón, netočíte hlavu, ale točíte, teda neotočíte hlavu, ale otočíte ju okolo mikrofónu. Takže to bolo v tak rýchlosti, že ako by to malo vyzerať. Podľa mňa to bolo strašne dlhé, ale ak ste dopozerali až sem, je to super. Prídite si vyskúšať, ako sa hovorí na mikrofón. Ku nám do Breptu, čakáme vás. Ahoj. Čaute.